Vás presvedčí aj Tibor, pretože pokiaľ dobre viem, tak myslím si, že pre tých skôr narodených aj pre vás, ktorí máte radi nielen takýto sound a nielen takúto hudbu, pripravte sa na Vysoký Jalovec, alebo Tibor, čo to bude? Bude to ten Vysoký Jalovec? Dáme si, nie? Ja neviem, ja som improvizoval takým štýlom, že aby chlapci mi pomohli alebo ma podporili, tak... OK. Ale máme tady nejaké falzety alebo nejaké duhety, trojety. Čo sa týka Tomáš Remkáš. A výborný falzet. A boli tady ešte debaty, Ríšenčík to strašne organizoval. A ešte tretí bol Adam Lapšiansky, ktorý sa... Je to tu? Výborne, poďte. Tibor sem. Chlapci, opäť ste si sadli tam dole ako v obývačke. Poďte dopredu, pretože nech sa páči, Tibor tu je pre teba a nech sa páči Vysoký Jalovec, dajte si to čokoľvek špeciálne od hráčov HC Košice. Pre vás, Košice. Tibor! Kutavej! Tibor! Kutavej! Tibor! Kutavej! Radek! Filip! A do! Štrbák? Zanmočíš. Tibor sa pýta, že či funguje. Áno, odposluchy vyplí, pretože bude chvíľočku šampanské, aby sa to nezlikvidovalo. Košice, Hej, poďme do toho! Hej, poďme do toho! Hej, poďme, chlapci, poďme do toho! Hej, poďme do toho! Hej, poďme do toho! Hej, poďme, chlapci, poďme do toho! Hej, poďme do toho! A Vysoký Jalovec. Noha nie! Ja se rád natočím.